V dobe sezónnych ochorení trávime v preplnených čakárniach u lekárov dlhé hodiny, často úplne zbytočne. Domáci CRP test je voľne dostupný v lekárniach a jeho použitie je tak jednoduché, že ho zvládne úplne každý. Do 5 minút zistíte, či vás trápi bakteriálny zápal a pravdepodobne budete potrebovať k liečeniu antibiotiká, alebo je vaše ochorenie vírového pôvodu a nasadenie antibiotík nebude potrebné.